No, takže už sme na hrebení Vysokej. Čas máme 7 hodín 24 minút, odtiaľ sme prišli. Snehu je tu tak 5 cm, možno 10. Toto pred nami to je takzvané sedlo hrebeňa Vysokej, tam potom pôjdeme za chvíľu na tú stranu, ale chcem sa ešte kúknúť na severnú stranu. Takže sa pozrite, jak to pekne vyzerá teraz. Nádhera. To slnko, ktoré vyšlo, tak už aj zašlo. Ale vyzerá to, že vyjde znova. Takže teraz pôjdeme sem, po tomto chodníčku. Snaď sa dostaneme k tomu hadovému stromu. To je taký zakrivený strom v tvare hada. A odtiaľ je krásny výhľad na Vápennu, na Záruby a na celú tú severnú stranu. Dokiaľ sa tu dá ísť, no uvidíme za chvíľu neskôr. Ale vidím, že tu niekto išiel tiež predo mňou. Tu sú stopy. To musel byť taký istý blázon, ako som ja. Tak ho tam možno niekde stretneme. No uvidíme. Ozveme sa neskôr. Tak zatím pa.